pôjdem po tréningu. Všetci sú osraní, pozri. A tu bol nejaký vták, neprajník. Do piče. No alebo tu niekto sral na auta. To je tiež možné. Tak sa nemáš opačne bohožku. No. Som si jednu uvala. Tak to teraz mám ich srať. Dobrý zvuk má ten návar, ne? Jeden gum. 140 euro, jeden gum. Bez DPH, samozrejme. Takže... Jaška, to mám 8. Osud? Osud. A kde je? No tam je vnútri. A to na čo ti je tam? Braško, neviem. To, tak mi tam letelo. To je flex z osou. Vylezla? Helmiet. No to nepôjde on. To musíš ono vyšpárať. Jebe, ale ona je mŕtva, ale... No však... No, ja som myslel, že tam normálne stanuje. Uj, ty kokot. Pekný hnoj. A to máš z motorky, alebo z motokary, alebo z nejaké piče? No, z motokary. Haló? No dobre, nevadí. No tak nič, no tak pasažier. Ináč ja tu mám od začiatku, keď som dostal to auto, tak tu mám uchu mŕtvu. Tuto pod sedadlom. Braško, ty čo si mal nastavené? Toto, že wow. Čo? Divné veci. Na túto kvaldu, to bude asi vlastne na piču, lebo prší. Ale pustím si nejakú dobrú hudbu. Takto som sa rozhodol. Som si teraz dával tú onu. Kombinézu a som si podvihol vajce do piče, to aj bolelo. Nepríjemné. Dneska je všetko nepríjemné voči mne. Fuj, strašne mi je zle. Taká malá rada, keď ste chceli niekto závodiť, tak je dojsť. Je lepšie dojsť v deň závodu. Keď dojdete deň predtým, tak sa... Teda je dosť pravdepodobné, že sa rozjebete, pokiaľ ste človek holdujúci alkoholu. Jak ja. Musíme si... Nechci sa napojiť? Ne. To je... Nemôže to padnúť, ale je to dokonalé. Tujtujka. Strašne by som sa chcel ísť vysať, ale si to nepôjde. You don't say, baby! Čiže kde potrebuješ ani mikrofón? Čaha, Braško. Ahoj. Rakety, jak koks. Patrik Riviera, Arias Riviera. Dobrý deň. Dobrý. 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 Ale poradečku. Strašnú prozbu by sme na vás mali, že potrebujeme... Ty nenájdeme niekde dať. Ľad. Určite. A cestu do Prešova potrebujeme dať. Ty to povieš tomuto kanálovi. Tuto? Ahoj. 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 Máme ono, máme vínečku a dáme si ho tak. Ty kokot, aký je nabúchaný, že Patrik, ale... Proste, že si slaboprúd. Koko, daj si urobiť taký chain, ty koko, takto by som si dal. Tebe jebe to, jaký nápad, ne? Čak, bože, zlaté slúchatka, ty koko. Úplne, ty koko, ale keby si mal reťazku a trčal by ti tam proste tento. Plug-in. Výborné. Takže Bráško... Čo sa už aj nevyrábajú takéto slúchatka, už ich urobili aj bezdrotové. Ale ja som oldschooler, Brácho, to je tak. Ale v repe ne. Čak, ale toto Bráško je ale v repe ne, to je koko! Ale starý, ale je to možno s tým vievať, že keď ich nepoužívaš, tak si iba odstrihni toto z kábla. Aj to do učení. Čo ti jebe, ja som oldschooler, ale v repe ne. Koko, nejaký teasing zajebal. Teasing. Čaká nový album. Je, šaná, Patrik Rivier. Čaká nový album, včera vonku. Nie som oldschooler, sa bude volať. Čo ti jebe, jak nápol tie kosti. Dneska sme sa došli dať iba takú rýchlovečku. Medzi Prešovom. No a kokot, keď sme sa došli asi pre 40 minútami, tak tu nikto nebol, tak sa cítil, že kokot, ideme zase od nuly, ešte to trošku zopakovať, zrekapitulovať, ale kokot, čo sa sem teraz nahrnulo, tak to je úplná zveriada. Takže to zajebeme a bude to super. A potom letíme do Prešova. Viem to a stále viacej chcem to.
chcem to a drahé auta Phantom, Lambo si zaparkovať random pred dom. Viem to, viem to a stále viacej chcem to, chcem to a drahé auta Phantom, Lambo si zaparkovať random pred dom. Dobre to bolo. Ale pochod, daj si onu, lebo nás nepustia a budeme tam šaškovať ako pochodí. Čo aj tak akože sme, ale nemusíme byť vždycky terčom pozornosti. Ako obvykle. Do piče vyjebanej. Siebe ožratý idem. Teda idem. Starý, poď, lebo do piče doserem sa a doblúvem. Poď. Čau, Ričo. Čauko. Koníka má rozdiel, máme silnejšie. Už pozerá ona na to, čo si daj, stiahni si ich. Ukáže pásku. Tomu verte. Vy ste nebyli na rozprave, nevíte, jak má to byť oblečený. Práve, že máme, ale nemáme pre neho tohle gátel. Bohužiaľ, nemôže takhle jet. Natáčaš dokument? Všetko okolo toho hodogu. Brutálne teplé. Ale ten samotný párok ten samotný hodog je studený, jak čo prírodné. Keby vyšiel tý kokot z ryti ľadového medveďa, tý kokot. Tak. Dobrú chuť. Patrik. Aj Gabriel. Ty si dal ten istý problém, čo ja. Hej. Super, gratulujem. To si jebe. Uhala. Ale dobre je to, jak hajzel. Natrčaš mi ústa? Alebo nos. Ty hovoríš, že no už mi poviete, na aký je ten koncert. A hovorím, ale poviem vám, nebudete to poznať. A že povedzte. Hovorím, na nerieš. A však to je Gabo, ja viem s tými naušnicami vonku, však ja som ho spoznala. Dobre. To si jebe. Vytkynia, zajebala. A fucking famous. Tak som povedal, že idem ťa zavolať, tak poď pozdraviť. Do piče, dobre. Dobre. To si jebe, uhala. Čo hľadne s nami? Som počul, že idete s nami? Že idete s nami? Dobre, poďte, máme flek, to je v pohode. A vy ma akože fakt poznáte? A odkiaľ? Moderná žena. Dobre, akože ja si to vážim, veľmi pekne. Ďakujeme pekne za... Tieto sú. Ahoj. Tak ty si sa rozhodol, že nás budeš točiť teraz. Ináč, jak sme s časom? Ty pičo. Dobre. Stále sme v pohode. Kokodala sa tam pred mnou vystal nejaký kamionista, chlapci. Veľký kokot, bráško, on tam vyjebal, že dvojkilové kladivo. Akože ten tam najebal také hovno, že veľké to bolo, jak ja. A že Boris žere krydelka na chladničke. To je úplný kokot, primitiv. Boris, poďme. Čo je kokot? Kde sú? Ako čaká oné, na jedlo. Nech ide do piče, že kokot není v reštaurácii. Čo mu jebe, ty kokot? Inak bráško, fakt není v reštaurácii, to vieš, ne? Ale kokot, že jakéby sme boli do piče vonom. Jak sa to volá, ty kokot? No, však... Reštaurácii. Daj. Reštaurácii. Daj, keby sme boli v reštaurácii.
Nemyslel som reštauráciu. Ale myslel si... Kúriu? Ne, kúriu. Kúriu? Čo robí? Čo jej robí? Kúriu. Normálne som tam zjedol. Koko, normálne krídla. Tá pani, dobre? Že nechcete nejaké pichatka, alebo že asi to máte horúce. Ale je to dobre. Čo to je? Čo je? Asi nerobí nič, kapisto. Má taký efekt, že mám kyselinu iba z toho. Ako... Kyselinu? No. Ty si si mal dať úplne iný. Tým pádom je úplne iný alkohol. Nerobíš nič? Kyseliu inú. Kyseliu inú. Si ešte nevytriezval z oného z okruhu, to vieš, ne? Čo to je? Do kľubu. To je ty kokot, akože... Do kľubu. To je skôr tak, z okruhu. Do kľubu. Chlapci, chlapci by sme tu úplne, že... Všelijaké medzivá relácii z okruhu. Čo ti jebe, akože... Toto nie je úplne na trenky. Ja som si nečudoval, že kokot vyjedete, one. Prosím, na fankáčov. Počkaj, však je august. Je, ale ty si na východe. Jakoby. Však to je ten môj. Koľko dve uhorky sa boskovajú. To vlastne. To není uhorka, to vieš, ne? Tu avokáda sú moje, to všim od začiatku. Vidím na tú kávičku. Koľko, jak mi zobral oheň, chápeš? Avokádko. Ešte, lebo to mám rád, bráško, to je jediné, čo môžem, ne? Tak mi to nenecháš? Chceš ho naspäť? Teraz na silu? Ne, nehaj si ho. Tak sme došli. Koľko dále ináš miesta, my som bol už dosť unavený z týchto rečí. A zapaliť si možno bol. Môžeme. Chcem to a drahé auta Phantom, Lambo si zaparkovať.